Filip, tebe to už nie je blbé, keď tvoja vlastná žena minulé leto chcela byť v mojej prítomnosti na mojom byte. On už je akože v košielke vážený a bude premiér. Ne, bráško, ty nejsi ani vážený, ani v košielke. Ty neklam, ty prašivý sliziak, preto on sa podľa mňa cíti osky, že on je im dlžný. Môžem ťa ešte kľudne, keby si chcel, tak ešte ti môžem nejako ináč pomôcť. Kľudne, Igor. Úplne to isté, z rovnakého cesta. Ty si mala v živote jeden vzťah a ten bol s oským barámim. Opakujem, s oským barámim. Ty si chodila s oským barámim. Ty si Kiara nenašla trtka. Ty si našla CEO trtkovstva. Filip Sulík sa pár dní pred svojou svadbou opäť rozhodol venovať mojej osobe a nechýbali ani osobné útoky. Ty prašivý sliziak. Roky prosíš o moju pozornosť, tak teraz ju máš. Ber to ako svadobný dar. Nielenže tesne pred takým vzácnym dňom, ako je tvoja svadba, si sa rozdol na mňa útočiť, ale ešte aj deň po nej sa mi venuješ na svojich sociálnych sieťach a zdieľaš videá, kde ma vulgárne urážaš. Silné. Tak hádam, k tomu môžem niečo povedať aj ja. Vedome o mne klameš a tváriš sa, o koľko si ty lepší odo mňa a od všetkých, ktorých pranieruješ. Je na čase vyvrátiť tieto úbohé pokusy ma zdiskreditovať vo svoj prospech. Priživuješ sa na mojom mene, dokonca tvoje najúspešnejšie video je reakcia na to moje. Nezačo. Filip, ja viem, že sleduješ všetko, čo zverejním. Cítiš hnev a závisť vždy, keď sa mi zadarí. A ja to chápem, taký je život a vždy proste budú ľudia, ktorí vám nič neprajú. Tak to proste je. Keď som roky dozadu odmietol s tebou natočiť rozhovor, tak si sa rozhodol, že ak nemôžeš mať zo mňa čísla skrze môj podcast, tak budeš jednoducho o mne točiť kopec videí, kde budeš o mne klamať. Tak poďme sa na to pozrieť. A on sa tvári, že preto ju zavolal, lebo to malo aj politický nádych, lebo on rieši už len politiku, lebo on už je akože v košielke vážený a bude premiér. Ne, bráško, ty nejsi ani vážený, ani v košielke. Teda v košielke si, ale nepasuje ti. Mal si tam 2-3 politikov a ináč tam máš len ty sa netvár, že ty už si akože teraz akože oficiálny politický. 2-3 politikov. Kým ja som natočil skoro všetky významné osobnosti v slovenskej politike, milionárov, miliardárov a svetových lídrov. A ja chápem, že ťa to hnevá, lebo ty si reálne začal točiť politikov o niečo skôr ako ja. A tvoj prvý host nebol nikto iný ako tvoj oco. Čaute, zdravím vás. Moje meno je Filip Sulík. Ľudia ma poznajú pod pseudonymom Sulíkov syn. A toto je moja nová show, ktoré budem riešiť politiku. Takže rád by som ťa privítal. Vítaj. Tak Fitik, ďakujem za pozvanie. Vnímam to ako poctu, že som teda historicky prvý host. To mi už nikto nevezme. Tak asi máš nejaké otázky, hej? Oco, bude ti vadiť, keď ti dám aj ťažké otázky? A napriek tak veľkému hostovi, ako je tvoj otec, si nebol schopný tento formát udržať. Zatiaľ, čo ja som si tento formát celkom pekne rozbehol. A kým tebe sa podarilo za tie roky natočiť cca 7 politických rozhovorov, ja ich mám o niekoľkonásobne viac. A tebe neostalo nič iné, ako sa len prizerať, alebo poprípade na ne reagovať. Všetci riešia, že bola zneužitá, Markíza to odvysielala. A zrazu je to najlepšia Oscarová kamarátka. A ešte pred pár týždňami netušil, kto to je. Údajne. A ja som tedy vral, že ty neklam, ty prašivý sliziak, pretože ty by si mohol vyučovať túto náuku o influencerkách, ty magor. Ty prestan sa tváriť, že nevieš, kto je Noemi. A teraz už veľmi dobre vie. Samozrejme, hneď sú najlepší kamoši a hneď ju zavolal. Filip, to, že s niekým natočíš rozhovor, tak to vôbec neznamená, že ste automaticky najlepší kamaráti. Ja som si Noemi pozval preto, lebo som videl článok na denníku N. Takže som to vyhodnotil ako spoločenskú tému, ktorá zaujímala nielen mňa, ale aj veľa ľudí. Logicky som si ju pozval. To nič zlé nie je. S Noemi som sa videl len raz a môžem ťa ubezpečiť, že určite nie sme najlepší kamaráti. Takže ty si ju pozval len kvôli číslam? Nie len. Nebudem sa tváriť, že som nevedel, že to bude ľudí zaujímať. Ale prečo by som sa mal? Ja chcem vytvárať niečo, čo ľudí zaujíma. To je prvá vec. A druhá vec, aj mi to prišlo ako dosť dôležitá téma. Takže myslím si, že to bol výborný rozhovor a no aj mi pozdravujem. Toto je naozaj názor hodný škôlkara. A ty máš cez 30, Práško. Poďme ďalej. Filip Sulík je syn Richarda Sulíka, ktorý je jeden z najznámejších politikov na Slovensku. Filip ale o sebe tvrdí, že on si všetko vybudoval sám a nedostal od tatka ani cent. No keď som robil rozhovor s jeho otcom, tak nám prezradil, že mu daroval BMW Cabriolet. Auto som mu raz daroval, to bolo BMW Cabrio 435 X-Drive. Filip, všetkým bolo jasné, že ktorá bije. Už väčšie klišé ako syn milionára, ktorý pózuje na internete a chvastá sa BMWčkom, ktoré dostal od svojho otca, asi neexistuje. A tvoja reakcia? Pardon, Fiki dostal jedno staré auto od svojho otca. Nebolo to tak, že by mi môj otec kúpil nové auto, on mi dal svoje staré auto. A tak potom v pohode. Veď bolo jazdené. Nemal si to ľahké veru. Na druhej strane máš Oskyho, ktorý síce nemá známeho otca, ktorý by porozprával niekde verejne, čo všetko mu dal. A ani neporozpráva.
Totižto Filip, ja otca ani nemám, ale za to tvoj otec je milionár. Vidíš ten rozdiel? Ja som o svojom otcovi nepočul už vyše 20 rokov a teraz sa nelutujem, lebo ja ho ani nepotrebujem vidieť. Nepotrebujem od neho nič. Na rozdiel od teba ja nepochádzam z milionárskej rodiny. Som prvý z mojej rodiny, ktorý si vôbec spravil firmu a viem, že moja rodina je na mňa hrdá. To ty povedať nemôžeš. A určite na rozdiel od teba, Filip, nemám slávne priezvisko, ktoré by mi pomohlo sa dostať niekam ďalej. Ja som si všetko musel naozaj vydrieť sám. Na druhej strane máš Oskyho, ktorý v 20 neviem koľkých rokoch prvýkrát zaplatil účet za svoju mamu. Tento čávo na mňa povie, že ja som povolanie syn. Braško, čo si potom ty? Keď tebe do 25-ky evidentne mamka platila obed, lebo keď si ho prvýkrát zaplatil ty, tak si o tom urobil reelko. Braško, takže keď ja som povolanie syn, čo si potom ty, kamarát? Povedz mi. Akože fajn auto, ale... Tak ukáž to Reelsko, Filip. Prečo si ho neukázal? On nám ho neukázal preto, lebo tento jeho zúfalý pokus vyvrátiť, že on naozaj je povolanie syn, by zlyhal. Lebo keby to Reelsko ukážeš, tak tam je jasne napísané: makaj tak, aby si mohol zobrať svoju mamu a malého brata len tak na obed do UFA. Nie prvýkrát. Bolo to motivačné video. Takže nie, nezobral som svoju mamu vtedy prvýkrát na obed. To je úplná blbosť. A keď ťa to tak veľmi zaujíma, tak som ju zobral na viacero dovoleniek, vrátane celej mojej rodiny. Ale Filip, ty sa netvár, že ty si sa vybudoval sám. Že ty si dostal od tatina len BMWčko. Ty zabúdaš na jednu vec, ktorá je oveľa cennejšia. Tvoje priezvisko. Totiž rovnako ako na mne sa Filip priživuje aj na mene svojho otca. Sám to aj priznal. No a potom som tak rozmýšľal, že ako ešte viacej zvýšiť nejaký svoj dosah na Instagrame. Tu chodili mi otázky od followerov a som tak akože úprimne odpovedal. A vtedy som mal možno 300-400 followerov, že akože nikto ma nepoznal. A potom som jedného dňa na tie otázky odpovedal, išiel som spať, ráno som sa zobudil, otvoril som ten Instagram a mal som že o 2000 followerov viacej, mal som že na storke že 16 000 pozretí, tak to vybuchlo. Potom pozriem internet, 4 články o mne a to bolo akože hrozný akože škandál, že ako som si to mohol dovoliť, ako Sulíkov syn takéto napísať. Tak sa začala Hanzelová ma zdieľať a hentaká Simona, že som aký som zle vychovaný. Myslím, že toto ti pomohlo, že si práve bol Sulíkov syn a že si tak vnímali, že vďaka tomu sa to aj tak dostalo do toho povedomia a začalo sa to šíriť aj tými médiami, aj tými ľuďmi, ktorí majú nejaký dosah. Presne tak. Keď Filip mal 300-400 followerov, tak frustrovaný zo svojho prázdneho života syna milionára, sa rozhodol jeden večer porozprávať so svojimi sledovateľmi o tom, aké sú ženy hlúpe koho treba znásilniť a určite vykydal aj hnoj na nejakých známych ľudí. Taká klasika. Keby hocikto z nás bežných ľudí zverejnil takýto obsah na svojej sociálnej sieti, kde by sme mali 300 až 400 sledovateľov, tak by maximálne zažil dočasnú hanbu medzi svojimi známymi. Ale pre Filipa to bola osudová noc. Lebo keďže je syn Richarda Sulíka, ktorý bol v jednom čase druhý najvyšší ústavný činiteľ v našej krajine, tak všetky médiá zaujímalo, čo tento bohatý synáčik rozpráva. Určite mi to pomáha v tom, že keď ja poviem niečo, tak je to, že Sulíkov syn, hej, titulka. Takže určite ľudia sú potom zvedaví a dojdu, kliknú si na mňa. A Filip tu výnimočne neklamal, lebo je pravda, že meno Sulík ťa veľmi ľahko dostane na titulné strany časopisov. Lebo dokonca aj môj rozhovor s Richardom Sulíkom skončil na titulnej strane. Takže v tomto si hovoril pravdu. Výnimočne. Cením. Ale je to tak. Hoci čo povie on, titulná strana. Kto má takéto privilégium, povedzte mi? Keby si nemal svojho otca, tak by nikoho nezaujímalo, čo trepeš na svojich sociálnych sieťach. A bol by si iba ďalší tragéd na internete, ktorý by skončil na smetisku dejín. Ale keďže tvoje slová sú požehnané značkou tvojho otca, tak si mal obrovský kľúč k tomu, aby si získal pozornosť na svoje sociálne siete. Najvtipnejšie je, ako Filip degraduje influencerky za to, ako veľmi chcú pozornosť. Pritom ty, Filip, by si za pozornosť zapredal aj vlastnú rodinu. A tak si aj spravil. Lebo kým normálny človek by bol vďačný za kabriolet a za také mocné priezvisko, ty si sa rozhodol toto priezvisko špiniť, aby si sa na tom nabalil. Ale vieš, čo je najväčší gól, Filip? Že ty si na to aj pyšný. Hovorí viac, ako bolo bežné? Áno, pretože posledné dobe oveľa viacej takýchto na YouTube. To vieme ukončiť? Tomu ver! Bože, ja som normálne zo seba nadšený. Ty vidíš, že tvoj otec sa na teba nemôže ani pozerať. A musel ma požiadať, aby sme vypli tvoj hlas. Lebo ako sám povedal, mal dosť. Takýchto na YouTube. To vieme ukončiť? Videl som dosť, myslím si. A nevieš si ani predstaviť, koľko rodičov ho ľutovalo v tom momente. Ale raz si to možno uvedomíš, keď sám budeš mať deti. Ale poďme ďalej. Toto je topka. Ktoré? Igor, to je fajka? Tak sa to volá. Tak sa to volá. Tak. On sa podľa mňa cíti Osky, že on je im dlžný. Že ty si ma nechal povoziť sa na aute. To znie, že si to ani nezaslúžim, Igor. Môžem ťa ešte kľudne, keby si chcel? Tak ešte ti môžem nejako ináč pomôcť. Kľudne, Igor. Fakt v pohode. Lebo ja sa necítim, že som hoden toho auta. Len za ten podcast.
Áno, áno. Filip, ja viem, že tvoj mozog nevie obsiahnuť realitu, kde by som mal prístup k takýmto ľuďom a k takýmto možnostiam. A určite som musel Igora Rataja prosiť na kolenách, aby som s ním mohol natočiť takéto videá. A všetci ti to uveria, lebo naozaj je ťažké tomu veriť, že by to bolo inak. Ja to chápem. Naozaj je ťažké veriť tomu, že by to bola iba zásluha mojej práce. Není šanca, že by som bol proste šikovný. Určite, jasné, musel som sa pchať. Ja to chápem. Ale opak je pravdou, lebo Igor Rataj oslovil mňa. On mňa. Keď som vydal rozhovor s českým premiérom Andrejom Babišom, tak mi sám od seba Igor Rataj komentoval pod video: Hosky, ja ťa žerem. Je to tak? Takže kto tu koho? Sa pýtam ja. Lebo mať video s Babišom... Počkaj, Igor, pozdravujem ťa. Lebo mať video s Babišom je veľká vec. A Igor chcel byť súčasťou tejto veľkej veci. Tak som samozrejme Igorovi na komentár reagoval a zbytok už všetci poznáte. Filip, ale ty si tiež točil s milionárom. Zoro Kollár. Dokonca si bol aj u ňoho doma. Takže aspoň vieme, ako sa tebe podarilo k nemu dostať. Máme tu klip, vládny špeciál. Ktorý vidí niekoho úspešného buď v biznise alebo v politike, dá sa na 4 a ide... Pán Taraba, preboha, to je private jet, to je vládny špeciál. Pol roka rieši, že si išiel vládnym špeciálom. Je pravda, že som prvýkrát letel vládnym špeciálom s podpredsedom vlády Tomášom Tarabom, ktorý ale rovnako ako Igor Rataj oslovil mňa. Mal záujem stať sa hosťom v mojej relácii, lebo videl, že môj politický obsah generuje milióny videní napríklad na Instagrame. Ja som pánovi Tarabovi slušne povedal, že rezort životného prostredia momentálne nie je úplne najzaujímavejší pre moje publikum a že ak by chcel niečo natočiť, tak by sme to mohli trochu okoreniť. A preto som navrhol, že by sme mohli ukázať mojim divákom, že ako vyzerá taká pracovná cesta ministra životného prostredia. S čím samozrejme súhlasil, lebo vedel, že to bude bomba. Čo aj bola. Celá táto fáma, že ja sa musím pchať politikom a milionárom do zadku, je iba výsledok toho, že ma všetci podceňujú. Ja chápem, že je ťažké veriť tomu, že by takí veľkí úspešní ľudia mali záujem o môj mediálny priestor. Ale okrem Tarabu a Rataja aj napríklad pani Ostrihoňová, tak jej tým oslovil mňa. Takže aj títo ľudia sa núkajú mne a neraz sa stalo, že som aj odmietol. Ale ja chápem, keďže som len youtuber a nikto takéto veci nerobí, tak sa tomu ťažko verí a preto vám to odpúšťam. Aj Lokal TV. Aj keď to teda nie je pravda a nemusím sa nikomu pchať. Ale ty, Filip, hovoríš, že žijem pol roka z toho, ako som cestoval vládnym špeciálom. A ja dobre viem, že ty by si veľmi rád išiel tiež. Ináč, keď už sme pri tom, že Osky tam nemal čo byť, lebo nemá novinársky preukaz, tak keby vás to zaujímalo, ja, na rozdiel od Oskyho, novinársky preukaz mám. Takže mňa môžete kľudne brať kamkoľvek. Jak si sa zlato ponúkol. Dám ti radu. Na to, aby si mohol vypýtať takýto exkluzívny obsah, potrebuješ dve veci. Poriadnu sledovanosť a nebyť stoka. Ale keďže tvoje videá s politikmi vyzerajú takto, takýmto tým úštipačným. Drž piču, lebo ti plesknem. Ja som takýto, ja sa s tým akože nepáram. a ešte majú aj o polovicu menej videní ako tie moje, keďže sú rok po mne točené. Taktiež tvoj content vyzerá takto. Som jebal jednu čajočku a dostal som od nej, že 2 pohlavné choroby, alebo 3. Proste, že úplne, že full package som od nej dostal. Lajkov na snídku. Ja nerobím takéto pixoviny. Prečo? Boss, by som presne povedal takémuto decku vyjebanému, keď ma došlo otravovať s takouto pičovinou. Vidím, prosím, choďte ho niekto znásilniť. So she learns the difference. Takže ten novinársky preukaz môžeš rovno zahodiť, lebo takúto oštaru si nikto na polobu nezoberie. Tak je fakt. No a poďme teda do finále. Filipovi Sulíkovi sa naozaj málo kto odváži vyjadrovať. Lebo Filip, ty si naozaj záker. Ty keď máš s niekým problém, tak si ešte aj zbabelo zgustneš na jeho blízkych. Novinár Vladimír Šnídl tú odvahu mal. A preto sa stal terčom urážok nielen on, ale aj jeho nebohý otec. Úchylný pes je niekto, kto je úchylak. My sme mali takého úchylného pána, ktorý... Nebol to Šnidlov oco? A jeho žena. Šnidl, pretože aj keď máš ženu, tak ja pochybujem, že sa to dá klasifikovať ako dievča. To stvorenie Šnidl, s ktorým ty žiješ. Lebo toto sú Filipove zastrašujúce metódy. Rodina a partnerky. No dobre, Oskar, ale ty si točil s jeho otcom. Áno, ktorý prišiel dobrovoľne a dokonca aj s radosťou. A keď som sa ho pred rozhovorom spýtal, či mu môžem pustiť videá jeho syna, tak povedal, že čokoľvek. No tak sa aj stalo. A tak to aj dopadlo. Keby si to Richard Sulík neželal, tak mu také video nepustím. A Richarda Sulíka som si určite nepozval kvôli tomu, aby som sa nejako odplatil Filipovi, lebo Richard Sulík je politická ikona a také mená ako Richard Sulík patria do tohto štúdia. Filip, potom ako tvoj otec v mojom štúdiu povedal, že za teba hanbí, cítil si veľkú bolesť. Cítiš hanbu, keď to počuješ ako otec? No áno, ale teda nechávam si to pre seba. Skvelé si to nechávaš pre seba, že to povieš u Oskyho, ale však budíš. Keby ste náhodou nevedeli, nechávať si niečo pre seba rovná sa povedať to u Oskyho Barámiho v podcaste. Chápem. No však dobre.
chcel si sa mi pomstiť, ale keďže ja si súkromie strážim, jediný človek, cez ktorého si vedel, že mi vieš ublížiť, je Kiara. Kiara samozrejme Filipovi nikdy nič neurobila, ale Filip vedel, že keď bude na ňu útočiť, tak to bude mrzieť aj mňa. Takže okrem mňa si pekne podala aj ju. Dokonca si klesol tak hlboko, že si do toho zatiahol aj jej mamu. Peteria, on tam pri mne jedol, ja som tam bola. Čiku Kiara jak zýva. Kiara má úplne v p***, čo je mater rozpráva. Kiara, ale že prosím ťa už dorozpráva, ja už nebudem počúvať nejaký trápny príbeh starej p***. Nikoho nezaujímaš, mater. Nikoho nezaujíma tvoj 20-ročný príbeh, ty stará k***. Najsmutnejší 30-tník na Slovensku. Samozrejme, že ja som čakal, že toto spravíš, takže ja som Kiaru na to pripravil a myslím si, že ju to vôbec netrápilo. Čo som rád. Ale poďme si teda pozrieť tú reakciu na Kiaru. Úplne to isté, z rovnakého cesta, len máme proste iné pohlavné orgány. Čo tu riešime? To druhá slečna je Kiara Fujaková, známa primárne tým, že mala vzťah s tým najsliskejším človekom, aký kedy kráčal po území Slovenska, Oským Barámim. Absolútne hlúpa, zbytočná hus. Ty si mala v živote jeden vzťah a ten bol s Oským Barámim. Opakujem, s Oským Barámim. Ty si chodila s Oským Barámim. Ty si Kiara, nenašla trtka. Ty si našla CEO trtkovstva. A ako môžeš mať taký strašný deficit sebareflexie, Kiara? Ako môžeš mať taký strašný deficit sebareflexie? Filip, tebe to už nie je blbé, keď tvoja vlastná žena minulé leto chcela byť v mojej prítomnosti a v mojom videu, na mojom byte. Však to nevymyslíš, bracho. A toto nie je žiadne tajomstvo. Toto je verejne dostupná informácia. Na mojom druhom YouTubeovom kanáli som dávnejšie zverejnil vlog, ktorý zachytával burlivú party, ktorej sa nezúčastnil nik iný. No a ako dlho si nebol v našich vlogoch? Tak vítaj! Dámy a páni, 2022 na našom apartmáne, nové kundáchem. Ona dobre vedela, že tam budem točiť video. A preto prišla, lebo som tam bol ja, CEO. A čo? Ale je to tak. A pozor, toto nie je žiaden hejt proti Viki. Ja proti nej vôbec nič nemám. Práve naopak. Viki to vie roztočiť. Takže ešte raz. Ty si ten posledný, ktorý by mal ponižovať ženy za to, že sa so mnou nejako asociujú, alebo spájajú, alebo chcú byť v mojej prítomnosti, alebo že ma chvália hocičo. Keďže tvoja vlastná žena bola celá šťastná na mojej party. Filip, keby som ako ty, tak by som tu teraz Viki surovo dourážal, hnusne a vulgárne by som naložil jej a jej mame, prezradil nejaké pikantné informácie z tej noci a vysmial by som ju, že ako je možné, že je vôbec s tebou. Rovnako ako si sa úboho ty zachoval ku Chiare, aby si ublížil mne. A ešte chceš na tom aj zarobiť. Ale ja toto robiť nebudem a rešpektujem Viki, že ste vybrala ako svojho muža a nech vám to vydrží. To video, ktoré som tu dnes ukázal, je na YouTube zavesené už rok. A nikdy som nemal potrebu na to upozorňovať, lebo sa chcem venovať sebe a nie tebe. Ale každý máme nejakú hranicu. Filip, ty si mnou tak posadnutý, že deň po svojej svadbe zverejníš video, ako chytáš amok nad tým, že hrám s niekým na gitare. A vykrikuješ, že každý, kto ma lajkuje a followuje, by sa mal zastreliť. Nie je to až tak zlé. Toto, jak spievala to zlé, to bolo určite nižšie, ako to má byť. To má byť, že nie je to až tak zlé. Okrem toho tam sedíte spolu pri rieke, jak dva Toto je absolútny vrchol nevkusu, toto vaše video. Ste úplne mimo. Ja nechápem, každý človek, čo niekedy lajkol Oskyho, alebo ho followuje, alebo mu napísal komentár, by sa mal zastrať a svet by bol lepší. Najväčšia ironia je to, že ja som sa celkom tešil z toho, že si mi lajkoval veci, lebo som bol taký, že wow, Sulíkov syn, pozerá moje videá. Aký vtipný ten život vie byť. Nič nemení na tom, že sledovať ma, lajkovať moje videá nie je žiaden hriech. Nikto vrátane teba, Filip, sa za to nemusí cítiť zle. Lebo ja si naozaj myslím, že ja na svojich sociálnych sieťach ponúkam veľmi pestrý obsah, ktorý sledujú 100 000 ľudí. Či už je to politický obsah, hudobný priemysel, klebetný obsah, dokonca duševný obsah a dokonca obsah aj pre tú najmladšiu generáciu. A veď ty sám si povedal, že sa to dá pozerať. Osky. Neutral. Fakt? Zase tie podcasty, kámo, nie sú vždycky zlé. Dá sa to podľa mňa kúkať. Že išiel by si k nemu do podcastu niekedy? Ušiel. Wow.
A to mi nevychádza. Filip, nie je jedno, keď ma kritizuješ. Určite som natočil veci, ktoré si kritiku zaslúžia. Ale na čo mne klameš a útočíš na mojich blízkych? Keď určite aj ty vieš byť korektný. A ver mi, že keď začneš byť, tak sa podľa mňa dostaneš oveľa ďalej ako si teraz. Takže drahí diváci, vám chcem len odkázať, že Filipovi naozaj neverte nič. Ukázali sme si niekoľko príkladov, kde je podľa mňa je evidentné, že Filipov je hocičo a hociako len preto, aby získal pozornosť na svoje sociálne siete. A naozaj tých príkladov je o mnoho viac, ale to by sme tu boli do rána. Takže vám všetkým vrátane Filipa prajem všetko dobré a ďakujem, že ste pozerali toto video. Daj odber. Čaute. Čaute.